Čaute ľudia, moje meno je Willer a dnes tam pri novom videu a toto je po dlhej dobe nové video a máme tu znova po dlhej dobe aj unboxing. Ospravedlňujem sa, že znova vyšlo dlho video a mám tu teraz unboxing po dlhej dobe, pretože už sme niečo nové, ale aby to nebola znova pyrotechnika, alebo Silvester už skončil, tak ma napadlo, že po dlhej dobe by sme si mohli dať Pokémon kartičky, tak to mám takto Pokémon kartičky v tomto obale. Ja si to idem tak teraz otvoriť. Možno to je vidno na tej kamere. Čakajte. Počkať, nekúkať. A tak zoberieme si tu prvý booster. Takže máme tu slivy. Samozrejme, nie to ste sponzor, ale spravím reklamu, lebo vážne dobrý shop a veľmi dobré zľavy tam majú. Dobre, teraz tu máme to je druhý balík v druhom balíku. OK. A čo to akože, aha, to som nečakal. Takže tu máme druhý balík a toto budú asi tie boostre. Mám pocit, že tam som nekupoval len Scarlet and Violet. Áno, tu je Brilliant Stars, to je zo Sword and Shield. No a to je takýto booster, no. To je ešte trochu starší, 2022. Dobre, prvý booster, to máme takto prvý. Máme teraz druhý, bude Paradox Rift, to je od Scarlet and Violet. To sú také boostery, ktoré som si vybral, ktoré sú také najlepšie. Teraz pre mňa. Tu máme Pokémon Go. To je taký, že dobrý booster celkom. Ale akože to sú také, že lacné celkom. A potom tu máme Astral Radiance. Nie je tam ešte niečo? Nie, to už to nič není, dobre. Takže budeme tu dávať do týchto slivov. Ja si otvorím slivy, keby náhodou padlo niečo fajn. Brilliant Stars, lebo ten ma zaujíma, že aký je najlepší. Dobre, tak poďme si ho otvoriť. Takže mám pocit, že Tartrix sa dával 4 karty nad Sword and Shield. Tak musím to nejak takto. Presne takto počuť. Tak, nekúkať. Takže tu máme takto. Takže bielý rámček, tak to asi nám nič nepadne, ale tak. Dobre, 1, 2, 3, 4 dozadu. Prvá energia. Dobre, takže tréner. Probopass. Friend in Dollar. Chimchara. Chimeo. A Golett, počkať. Corphish. Silk. A potom tu máme, aha, počkať, tak potom som to asi zle zamiešal, ale dobre, tu máme reverse, a nie, dobre som to miešal, tak nám asi nič nepadlo, no tak to je škoda. Dobre, ďalší booster je Pokémon Go. Takže čierny rámček, ok, to by už mohlo niečo padnúť, 3, 4. Počkaj, to som to zamiešal. 2, 3, 4 dozadu. Sakra, zase som to zamiešal, no dobre. Dobre, tak čo, padne nám niečo? Nič nám nepadlo. Sakra, vôbec nič nám nepadá. Ja som dneska čakal, že tu bude toho viac, že Včka nejaké padnú, ale dobre, tak posledný tu máme od Sword and Shield, máme Astral Radiance, dúfam, že to odpadne niečo. Už by mohlo nejaké to Včko. Počkaj, ja som niečo, nie, to pielý rámček, to nám už asi nič nepadne. Som počul, že vlastne keď máš bielý rámček, tak nič nepadne. Dobre, no, ešte zaostri. Dobre. Backhand. Cyndaquil. Trifle.
Poslední je Paradox Rift. Dúfam, že už sem niečo padne. Takže tu už sa dáva jedna dozadu, lebo to už je iná edícia. Mix, Kintatík, Černák, Klauf, prosím, Psol, Puls. Ty kokso, Iron Valiant EX, tak toto je riadna karta, riadne pekná, dobre. Ľudia, takže toto bude asi pre dnešné video všetko. Ja si ho dám ešte tuto do slívu. Takže takto ho mám v slíve. No a ľudia, ak chcete vidieť ďalšie opening, dajte like a odber a my sa ideme pri ďalšom videu. Čaute. Pau!